Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Pěkný večer, vážení a milí posluchači ze studia Kladnová, zdraví Soňa Zikmundová, vedle mne sedí jako vždy Martin Dukát, vítáme vás a přejeme vám příjemný poslech. Hezký večer, vážení posluchači, a já bych také přivítal našeho hosta, pana Petra Marčeka, bojovníka za svobodu a skutečnou demokracii. Krásný večer. Dobrý večer vám, moji milí priatelia, ako aj všetkým vašim posluchačom Slobodného rádia želám. Ano, děkujeme. Pane Marčeku, dnešní rozhovor je takový zázrak techniky, protože vy jste vzdálen několik tisíc kilometrů od nás a přesto dnešní večer bude tento rozhovor probíhat díky právě technice. Takže je to skvělé, že se můžeme takto spojit. Máme mnoho témat, o kterých bychom rádi hovořili a znali váš názor na tyto jednotlivé témata. Já je postupně budu přibližovat. Ve dnech 22. až 24. října letošního roku se v Kazani konal summit BRICS. Tento summit byl první od roku 22 konaný v Rusku a byl to velice důležitý summit, protože tam byla například představená potenciální bankovka tohoto BRICSu a mnoho dalších zajímavostí. Takže já se vás zeptám, jaký je váš názor na to, že tento BRICS skutečně ovlivňuje velice dění ve světě a myslím, že byl inspirací pro mnoho zemí, protože BRICS se rozrůstá a je o něj stále větší zájem. Dokonce i některé země, jako například Srbsko, se rozhodují, zda Evropská unie anebo BRICS. Jaký je váš názor na to, že tento summit velice ovlivňuje jak ekonomický, tak i politický vývoj ve světě? Ďakujem za otázku. Na tento BRICS, k tomu by som vás troška len poopravil, pretože BRICS ako taký má tri úrovne. Prvý je municipál, čiže komunálny, kde sa stretávajú komunálni politici a pripravujú si spoločné témy s ostatnými krajinami na úrovni krajov alebo teda komunálu. Druhá úroveň, vyššia, je parlamentný BRICS, kde zase sa stretávajú parlamentní politici, čiže poslanci a tak ďalej jednotlivých parlamentov. A tento BRICS, ktorý sa konal teraz v Kazani, v Tatarstane, to je BRICS na najvyššej úrovni, to znamená, že prezidentský BRICS, sa tomu odborne hovorí medzi krajinami, ktoré už sú v BRICS zastúpené, alebo sú čakatelia, alebo si podali prihlášku do BRICSu. Takže ja som mal byť na tom komunálnom, pre v lete sa konal, v Moskve dokonca, ale to sa týkalo len komunálnych teda guberní a tak, ruských miest. Ten nebol až tak zaujímavý ako tento, ktorý bol v Kazani, ktorý je na najvyššej úrovni, kde sa zúčastnili prezidenti 26, myslím, že to bolo krajín, dokonca som tam mal byť aj prítomný, ale keďže že to bolo na najvyššej úrovni, tak mohol som tam ísť len iba ako pozorovateľ a nebolo by to až také pre mňa, moji priatelia práve z Ruskej federácie, s ktorými sa stretávam, tak mi hovorili, že treba si počkať, kým sa zmení teraz aj tá situácia, tak keď budeme si dávať žiadosť proste o ten vstup do BRICSu, ja si myslím, že
že čo skoro, no keď už Srbia ako neeurópska krajina, ale teda nie Európskej únii krajina, tak, ale Európska, sa už si podali prihlášku o vstup do BRICSu. Ja si myslím, že čo skoro ich budú nasledovať Maďari a ja pevne verím, že aj slovenský premiér Robert Fico si takúto prihlášku za Slovensko podá. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať situácia, ale podľa mňa toto všetko sa veľmi rýchlo vyrieši ukončením, pevne verím, že skorým ukončením konfliktu na Ukrajine, pretože toto už väčšine nemôže trvať, už aj takto trvá veľmi dlho, vyše dvoch rokov a sú tam obrovské straty pre jednu aj pre druhú stranu, ale najmä Američania a teda hovoríme, že bojuje Ukrajina s Ruskou federáciou, ale všetci veľmi dobre vieme, že takto to nie je. Spojené, teda NATO nesplnilo niekoľko dôvod, ale už to nechcem vymenúvať od 45. Čiže. Roku od splnení od ukončení prepáčte, že som aj troška prekladol od ukončení po druhej svetovej vojne, tak boli urobené dohody, pokiaľ môžu vojska na to a tak ďalej. Ako všetci dobre vieme, historicky, tak to prechádzalo až do tým, že chceli zobrať Ukrajinu do NATO, na toto už Ruská federácia dopustiť nemohla. Ale vrátim sa teda k tej Kazani. Ano. Tak už teraz s tými krajinami, ktoré vstúpili do BRICSu, s tými, ktoré už majú podané žiadosti a s tými, ktorí si teraz podali, medzi nimi aj napríklad Turecko a Srbsko, Azerbajdžan a ďalšie, tak už dá sa s kľudným srdcom povedať, že v BRICSe už je skoro 2/3 obyvateľov planéty. Takže musí byť každému na tejto planéte jasné, či je to Európa, alebo Spojené štáty Európy, alebo Ázia, proste na celom svete, že Afrika a tak ďalej, samozrejme, ďakujem. Ale som duploval, že na celej zemi guli. Musí byť každému natrnko jasné, že BRICS veľmi silno ekonomicky rastie. Sú tam krajiny, ktoré práve tým spôsobom, aký medzi sebou obchodujú, priťahujú ďalšie nové a nové krajiny, pretože je to ďaleko spravodlivejší systém než že Svetovú banku ovládanú Rothschildami a Rockefellerami. Áno. Takže BRICS je o partnerství. Áno. Presne tak. BRICS je o partnerstvu, čomu svedčí aj to, že každý rok niekto iný predseda. Teraz v tomto roku a aj najviac krajín zatiaľ vstúpilo, predsedalo BRICSu Ruská federácia predsedala a na budúci rok myslím, že preberá India. Nie som si presne istý, ale myslím, že je to India. To znamená, že každý svojím dielom sa pričinie o to, aby boli prijatí ďalší členovia do BRICSu za rovnakých alebo rovnocenných podmienok s možnosťou obchodovania. Tam troška bol problém dohodnúť si nejakú menu. Zatiaľ sa obchodovalo so zlatým rublom, rupiou alebo jenom, teda čínskym. Áno. Nie jen, ale Yuan, správne, čínskym yuanom. No a tieto meny boli, v podstate si vyplácali tovary v týchto zlatom krytých menách. Lebo keď sa pozrieme troška do histórie, tak povedzte mi, akým zlatom je krytý americký dolár, ktorý sa tlačí jak vytlačky novín. Uh-huh. A neviem, že ďaleko o to už nebude mať ani pomaly Európska únia, ktorá s tým tempom si tiež berie požičky. Určite. Na svoju činnosť. No, nech sa páči, pardon. Ne, já jsem chtěla jenom říct, že Spojené státy americké mají obrovský dluh. Takový to dluh v BRICSu není. BRICS je v podstatě zárukou toho, že někdo vám nebude tisknout peníze a přitom pakliže ten stát nebude stačit splácet, tak jeho zlaté rezervy poputují do rukou majitelů Fedu.
Ano, přesně tak. Přesně tak. A to je jedna z těch podmínek. A to, v tom je to naprosta férovost. A proto mnohé krajiny si váží tu možnost vstoupit do toho BRICSu. Já, co mám informace, tak se pokusali o vstup do BRICSu, už aj Francouzi informovali se, ale bylo jim zamětnuté. Takisto Německá republika mala záujem vstoupit, ale pokud bude pretrvávať konflikt na Ukrajine a bude podporovaný Európskou úniou a vojskami NATO, tak Ruská federácia a Čína a India ako tie hlavné také nosné piliere ekonomické a aj politické, aj vojenské nebudú súhlasiť s tým, aby tam vstupovali krajiny Európskej únie. No, určite. S výnimkou tých, ktoré sa správajú korektne k krajinám BRICS. Podívejme se třeba na Turecko, které je součástí NATO, je členem NATO, ale také je již přijato do BRICSu. Ano, to je velmi zajímavé. Erdoganova snaha a iniciativa nevyšla na zmar. Já si myslím, že Erdogan si velmi dobře rozmyslel, či vstupit alebo nevstupit. Keďže podal prihlášku a bolo Turecko prijaté, tak to by len obrovským prínosom napriek takému tichému nesúhlasu, alebo možno aj hlasnému nesúhlasu Spojených štátov amerických a Európskej únie, ale našťastie pre Turecko im nikto nemôže nariadovať, kam a kde chcú obchodovať a akého spoločenstva sa chcú zúčastnit a vstoupit do něho. A BRICS byl ten, který určitě Turecku významně pomůže. Určitě. Nakonec turecká ekonomika není nic moc. Tam byl propad, co se týká HDP, takže to, že je Turecko v BRICSu, když se podíváme na grafy zemí, které jsou v Mezinárodním měnovém fondu, jaká je jejich výkonnost Navíc je tam obrovská inflace, že v Turecku, že? Jasně, ale i ta výkonnost té ekonomiky těch jednotlivých zemí, které jsou v BRICSu, byla tam Indie a tak dále, tak to je nepoměr, jakým probíhají rozvojem, jakým vlastně ta ekonomika stoupá na rozdíl od zemí, které jsou v Mezinárodním měnovém fondu a evropské země jsou na tom velmi špatně. Podívejme se na Německo. Vy jste ho zmiňoval, že měli zájem, ale myslím, že Němci jsou teď v pasti. No jsou, tak to nasvědčuje tomu aj v podstatě uzavretí alebo uzavretie závodov Volkswagen, veľmi tri dôležité nosné piliere nemeckej ekonomiky, prepúšťajú zamestnancov, uzatvárajú výroby a vyzerá to tak, že bude nemecká ekonomika už je pomerne dosť poškodená, ale ešte bude viac, ale všetko to závisí, vlastne celá tá to poškodzovanie ekonomie Európskej únie, ale aj Nemecka, je od dodávky energii, plynu, ropy, dízla, proste všetkých surovín, ktoré sa dovážali z Ruska. A to nehovorím o prvkoch, ktoré sa dodávajú na rôznu výrobu aut, zbraní a podobne. Ja, čo mám informácie z Ruskej federácie, tak sa chystajú teraz na zimu pekne vysvetliť ako Európskej únie, tak aj Spojeným štátom, že by si mali konečne uvedomiť, akú zákernú politiku robia voči Rusku. Sankcie nepomohli zlikvidovať ruskú ekonomiku, práve naopak. Pomohli jej naštartovať ešte viac ich ekonomiku, pretože koho poškodilo najviac, to je práve Európska únia. Z toho sa utešovali Američania, pretože zbranie, ktoré boli dodávané na konflikt na Ukrajine, oni dávajú Ukrajine požičky, ale za tie peniaze sa nakupujú americké zbranie, čiže všetky veľké zbrojné podniky, ktoré sú Spojených štátov amerických, veselo vyrábajú zbrania a posielajú ich na Ukrajinu, kde splňajú tieto zbranie dve
veľmi dôležité, dve veľmi dôležité veci pre Spojené štáty, že poprvé, že majú obrovský zisk pri výrobe a predaji týchto zbraní, a po druhé, ich hlavná vec je doktrína financovať boj medzi Slovanmi, čiže Ukrajina s Ruskom. Oni toto mali odjakživa v pláne, aby dostali proti sebe slovanské národy. Mm-hmm. Videli sme to v Juhoslávii, pri rozpade Juhoslávie, keď Srbi bojovali s Chorvátmi, so Slovincami, proste vraždili sa vzájomne bratské slovanské národy. Toto isté je teraz medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou. Oni sa spoliali alebo mysleli si, že aj medzi Čechmi a Slovakmi pri rozpade vzniknú nejaké konflikty, ale našťastie naše národy sa pokojnou cestou rozišli a rozdelili, takže tam im to nevyšlo. Ale tie pokusy sú a budú. Teraz je to vidieť aj v tých bývalých sovietských krajinách, ako je Litva, Lotyšsko, Estonsko a hlavne teraz Gruzínsko aktuálne. V Litve tiež voľby dopadli veľmi tesne. Tiež to nebolo také, že vyhrali proamerické politické subjekty, ale tam ešte bude voľba prezidenta a tam môže skončiť úplne inak. Teď mluvíte o Moldavii, tam vlastně ta Sandu, tam bude také volba, ona se dostala do druhého kola a teď bude záležet, jestli ty pronárodní síly se dokážou spojit a přehlasovat tuto vlastně probruselskou prezidentku. Ono, všichni by si měli uvědomit, že právě to rozdělování, že na tom někdo vydělává, podívejme se na Indiány, ty také nedrželi spolu a jak dopadli v Americe. Tak to je takový konkrétní případ, co nás čeká, když... V Amerika je náš příklad, jako demokracia funguje, že prostě přišli Evropani a vyvraždili domorodné obyvatelstvo a dnes ovládají krajinu s jedným největších bohatství v zemi. A máte pravdu, to jste velmi přesně povedala, že nedržali spolu jednotlivé kmene a tiež tam boli úplatní náčelníci, ktorí sa nechali bielými zotročovateľmi podplatiť, či to bolo za pálenku alebo za niečo iné. A dovolili im získať nielen bane, ale proste dovolili im zotročiť si svoju krajinu. Přesně tak, nechať si ukrást zemi. A to my, keď sa nezobudíme, našťastie Slovensko sa už zobudilo predčasnými voľbami, ale u vás v Čechách to je tiež dosť považlivé, pretože veľmi dlho nechávate vládnuť vládu pána Fialu alebo Černochovej, alebo Petra Pavla, ktorý sa javia ako jedný z najväčších vojnoštváčov a podporovateľov konfliktu na Ukrajine. To mi je veľmi ľúto. To mne také vlastne ty globalistické síly, které tady jsou zaprodané, v podstatě jsou na všech důležitých úrovních, jak na prezidentské úrovni, nejvyššího soudu, poslanecká sněmovna, senát, takže vlastně všechno tohleto si ty probruselští a proglobalističtí zrádci obsadili. A podle toho to také u nás vypadá. A co se týká jiných problémů, jako je válka na Ukrajině a tak dále, to v podstatě kryje tady ten propad, hospodářský propad, který je tady v České republice skutečně zoufalý. Když se podíváme, my jsme závislí na Německu, protože tady se vyrábějí součástky, hlavně teda pro automobilový průmysl. Subdodavatelé. Takže podívejme se, kam to všechno povede. Vlastně ta budoucnost rozhodně není růžová. Já bych ještě dodal, že samozřejmě ta válka, to naše válečné úsilí v uvozovkách, kdy jsem to slyšel v minulosti, tak je to dobrý případ, jak prostě rozházet peníze ze státního rozpočtu a říct, no ono nebude na důchody, zdravotnictví bude placené a tak dále a tak dále. A je tu samozřejmě také i snaha té pětikoalice dělat takový ten rozkol na té alternativě, to znamená říkat, nevolte ty silné na alternativě, které třeba jsou v parlamentu nebo které by se tam mohly dostat. Vy si přece můžete rozházet na ty různé
půlprocentní straničky a teď máte přece tu svobodu a budit takový ten dotaz, že nikomu vlastně takový pocit, že nikomu o nic dobrého nejde a že vlastně tak jako se čeká na nějakého toho spasitele, který se zjeví jako pán Bůh a řekne, já vás spasím, nebo že přiletí nějaký mimozemštěně takovýhle věci. Jo, to je taková... Ano. Martine, toto je přesně ono, teda jste to velmi správně obaja definovali. My dovolíme našim politikom rozhazovať peniaze, ktoré dostávajú z Európskej únie na rôzne projekty, ktoré nesúvisia s pomocou obyvateľstvu. A na druhej strane, keďže vzniká veľká diera v rozpočte, doplňame to zvyšovaním daní, doplňame to práve opatreniami, ktoré, to ešte som zvedavý, čo bude s plynom a elektrinou po novom roku, lebo to ešte čaká vás aj Slovensko, pretože ja mám nadštandardnú komunikáciu s priateľmi, ja som tu študoval v Moskve, čiže vyslovene mi povedali, že teraz Európu vymrzneme všetkých našich nepriateľov a to sa nebude týkať, že najväčší nepriateľ je Nemecko, alebo proste na to doplatia všetci. Okrem Orbána napríklad, ktorý dokázal urobiť jednu excelentnú politiku, on nedlží nič, on vyrovnal všetky dlhy Fedu a to je človek, ktorý sa stará skutočne o svoj národ. A jeho úroveň, životná úroveň rastie. Slovensko v pomere s Maďarskom sa v Európskej únii dostalo na posledné miesto. To som nikdy ani vo sne nesníval, že raz sa stane, že nás prebehne také Rumunsko alebo Bulharsko a ďalšie nevyspelé krajiny, však Portugalsko, ako bolo zadlžené a pozrite sa, predbehli nás. Ano. Tam už Portugalsko spelo do bankrotu, rozumiete? A my sme sa tam dostali. A stačí jedna nekompetentná diletantská vláda Matoviča, potom Hegera, pokračovateľa jedných excelentných rozkrádačov, nielen európskych, ale štátnej kasy. Áno. Pri nákupoch vakcín, očkovania, tak dnes tie vakcíny, ktoré sa v prehnaných množstvách kupovali, sa vylievajú do Dunaja. Rozumiete? To sú milióny, desiatky miliónov, ktoré sa kúpili, nevyužili a zlikvidovali. A ten dlh, ale kto bude platiť? Ten dlh bude platiť a tak ako slovenský národ, tak aj český národ. Áno. Tak ono je to v podstate po celej Európe takto. Tak jak to máme so zelenou energiou alebo so všetkým, vidíte, elektrické auta, však to je totálny nezmysel tie elektrické auta. Čo s tými batériami? Koľko bude tých čerpacích staníc na elektrinu? Z čoho sa bude doplňať tá energia tam? A hovoriť o tom, že ozónová diera a podobne, že to robia fabriky a tak, to, tá planéta, stačí sa porozprávať s odborníkmi, s vecami, ale nie odborníkmi platenými globálnou vládou, svetovou vládou. Treba sa porozprávať o tak ako lekári. Ktorí lekári, normálny lekár doporučoval vakcináciu? Ktorý lekár povedal, že je dobrá vakcína, ktorá nebola ani pol roka testovaná. Keď púšťali Sputnik, tak najprv testovali na zvieratách, potom ho testovali na dobrovoľníkoch v armáde, potom ho testovali na určitých skupinách ľudí, až potom po 10 rokoch ho pustili. Koľko napríklad taký Pfizer, koľko ľudí sa zaočkovalo s vakcínou, ešte dole ste museli podpisovať, že sami ste si vedomi toho, že si nechávate pichnúť vakcínu, ktorá nie je dobre otestovaná. Áno, ale tak... A my máme statočného bojovníka doktora Kotlara, ktorý sa postavil, ktorému ešte napísal aj list aj sám Kennedy, ktorý bude po víťazstve Donalda Trumpa minister zdravotníctva. Som zvedavý, čo potom budú robiť, keď Kennedy vydal súd ohľadom vakcína a COVID money, alebo COVID terorizmu presnejšie. Alebo ja by som to nazval ešte krajšie genocíde. Určitě, nejenom ten doktor Fleming, teda takhle, nejenom Kennedy, ale také doktor Fleming podpořil doktora Kotlára. Petra Kotlára. Petra Kotlára. A
to je velké vyznamenání a já si myslím, že i ten přístup premiéra Fica k této otázce je pozitivní. My jsme se tady o tom bavili, říkali jsme si, uvidíme při tom našem minulém rozhovoru, jak to bude pokračovat, ale vyvíjí se to, myslím, velice dobře, správným směrem a je to taková vlaštovka v té Evropské unii. Já vám velice držím palce a také se domnívám, že pakliže není na vakcínu provedena klinická studie a jenom v rámci toho, že chci mít co největší zisk, klidně se podepíšu na zdraví obyvatel celé planety. Je to jenom kvůli obrovským ziskům. Takže tam bylo... Ale nejen kvůli ziskům, já vám na sekundičku jen skočím, ale i kvůli tomu, že ta politika celková je zníženie stavu na planete obyvateľov. Tak, ano. Však sám Bill Gates povedal, že 8 miliard je úplne zbytočný, že stačí 1 miliarda. Mm-hmm. Kto je Bill Gates, aby povedal, koľko má byť usmrtených ľudí, alebo akým spôsobom majú byť usmrtení? Či je to skupinou LGBTI, no jak môže chlap s chlapom urobiť dieťa, alebo žena so ženou, alebo jak môže... Yeah. Rozumiete, to sú všetko antilogické, antihumánní. No, antihumánné, áno, to je správny termín. Prostriedky, ktorými chceli znižiť počet obyvateľov. Dokonca by som povedal, že tým covidom a tou vakcínou, vakcináciou, to bola doslovne genocida. Mm-hmm. Tí lekári museli vedieť o tom, že čo pichajú a že to nie je celkom dobré. Mm-hmm. Bolo kopu statočných lekárov, ktorí to nedoporučovali. Všetko robili preto, aby sa ľudia neočkovali. Ano. A potom, ja stále hovorím, že najdôležitejší je samotný národ, ľudia. Keď si to uvedomia, majú svoj zdravý rozum. Ja tomu hovorím selský rozum alebo sedliacký rozum. Keď niečo neviem, či je to otestované, či to má, a aké to má účinky, tak si to predsa nedám piknúť. Mm-hmm. A preto sa robili, Slovensko je na prvom mieste v nezaočkovanosti. My sme mali 60% nezaočkovaných, čo je úžasné číslo. A ja aj silne pokojím, že 40% zaočkovaných boli všetci skutočne zaočkovaní, alebo si radšej od korupčných lekárov nechali kúpiť to razítko, alebo na internete proste určitě. Tu evidenciu toho očkování. Ano, já tomu také věřím a u nás je to opačně, u nás bylo 60% lidí oočkovaných. Správný, že jo. Ale věřte, že i mnoho z těch, kteří se údajně nechali naočkovat, mají papír, který si koupili. No. Ano. No tak to je šťastie, že každý se snažil svojím způsobem ochránit prvnáde seba, keď mali byť protiústavne, protizákonne očkovaní a donútení. Aj celé vychádzky, čo je to, dať niekomu zákaz výjsť na ulicu. Ja som niekedy sa mi rozum pozastavoval, keď som videl, ako tí ľudia bezhlavo počúvajú tie médiá a tých politikov, ktorí im hovorili, že ani v prírode nemôžu byť bez rúška. A ľudia behali a bicyklovali s rúškami. Ako keby v tom lese tam sa túlal niekde covid. Proste, to boli tak nelogické veci, že... No ale byl to přímo teror. Ľudia si to mnohokrát zapričinili aj sami. Ano. Ale prosím vás, jenom chci říct, že ty respirátory, které se nosily, tak jsou respirátory proti prachu. A ten respirátor ano, se musí nosit... Dobré, se musí nosit maximálně 2 hodiny a pak se musí vyhodit. Ale tady to ano. Prostě všichni nosili jako to. Já jsem se chtěl ale zeptat na jinou věc, protože vlastně slovenská vláda zavedla taky takzvaný konsolidační balíček, kde jsou teda škrty. A je zajímavý, že slovenská opozice, že jo, progresivné Slovensko najednou prostě začalo řvát, že teda, že ty lidi, že budou chudí a že to prostě je nemorální, ale kdyby to samý zavedlo progresivní Slovensko, tak by to bylo proevropské. Ale tady tyhle ty naše média říkali, jak se budou ty lidi okrádat, tak je to špatný. Takže když to udělá ten špatný, tak my prostě budeme říkat, jak je to hrozný, ale když to uděláme my, tak je to strašně super. Mm-hmm. No je to jedno z témat. To je ta síla těch médií, větě, lebo média ovplyvňují samozřejmě jejich mienku. A keď to budu takto rozprávat, lebo u nás ta opozícia teraz, ty progresivci, liberáli a tak ďalej, oni majú tie médiá v podstate kúpené, lebo ich neplatia si ich síce oni zo svojich peňazí, ale platia ich tam Šoroš a ďalší iní ľudia, ktorí
který globalisti alebo mimovládok, kde vlastně ty média vědí, co mají hovorit a co mají písať. Přesně tak jste to správně povedali. Keby to robili progresivci, tak by to bylo správné. Keby to robili opozícia, sociální demokrati a podobně, by to bylo špatné. Len my už to Slovensko čím ďalej je takýchto nezmyselných vyjadrení zo strany Šimečku alebo ďalších idiotov, nebojím sa povedať, tak tým viac si tí slovenskí občania otvárajú oči, lebo vidia, aké je to podvod a klamstvo od týchto politických strán. Ano. Troška som sa bal toho, že keď sa budú zvyšovať tie dania a podobne, že ľudia budú mať troška zlý názor na súčasnú vládu, lebo vlastne súčasná vláda tie opatrenia v podstate musela urobiť. Ano. Len sa mi nepáči, že zase si dali niektorí napríklad premiér doživotnú rentu dôchodok s vysokým platom a ďalší policajtovia a podobne. Takže to sú veci, ktoré v čase krízy by nemali fungovať. V době, kdy sa dělají nepopulární opatření. Akurát mne sa stalo, že traja poslanci koaliční, tí Huliakovci okolo Huliaka, Ševčík a ďalší, tak dneska nezahlasovali a neprešiel ani jeden zákon zatiaľ. 75, s nimi tromi je 78, viete. A vláda dostala Damoklov meč na krk, že keď nebudú prizvaní ku koaličným rokovaniam, tak oni nebudú hlasovať. A to už je zlé, lebo 76 hlasov koalícia bez týchto troch nemá. A už vyzýva opozícia na čele so Šimečkom progresívcami, že treba predčasné voľby. No samozrejme. Dneska robili títo traja už tlačovku a už vydierajú. Tak povedzte mi, čo sú to, aj keď sú to pronárodní takzvaní aktivisti, alebo ten Huliak je z Národnej koalície, išiel na kandidátku SNS a ďalší, je ten Ševčík, to je tiež ten generál Ševčík, tak potom čo chcú vyjednávať, čo chcú rokovať, rozumiete? Tak ako to zachrániť? A ja keď to takto sledujem zopodial, lebo mám prístup aj k našim slovenským správam v zahraničí, tak vám môžem povedať, že budem sa veľmi čudovať, keď sa Fico nenáneva, netresne po stole a nepoda demisie. Takže, no snad k tomu nedojde. Já myslím, že premiér je rozvážný a samozřejmě, že nemám ráda politikaření a vydírání, tak jak to říkáte, SNS, to tam je vlastně také pan Danko, je to tak? No pan Danko je predseda, viete. Ano. On zobral na kandidátku týchto troch z Národnej koalície. Ano, a práve ano, to ste říkali. Vystúpili a teraz sa postavili, že oni chcú byť súčasťou koaličnej dohody. Ale nemajú ani klub, ani nič. Ako môžu byť? Podmienka koaličnej dohody je klub s 8 členmi. Chápete? Jasne, ako musím byť. Že to je nelogické. Všetko, čo žiadajú, je nelogické. Mm-hmm. Troška urobil chybu aj Andrej Danko, že nechcel ustúpiť v niektorých veciach. Tam sa stále bil po hrudníku, že on chce predsedu parlamentu, čo mu samozrejme nechcel ísť. Hlas vyhovieť, teda Pellegriniho strana, pretože koaličná dohoda zniela inak a na druhej strane to zase bolo zamotané v tom, že Pellegrini dostal najvyššiu ústavnú funkciu, teda prvú najvyššiu ústavnú funkciu ako prezident. Ano. Premiér Fico ako Smer má druhú najvyššiu ústavnú, nie tretiu, lebo druhá je predseda parlamentu a predsedu parlamentu mal zákonite, by mal dostať potom Slovenská národná strana by mala dostať. Takže toto bude ešte veľký spor a hovorím, že nevidím to moc dobre, som zvedavý, kto čo vybojuje na Slovensku, aby sa nestalo, že sa môžeme chystať na nové predčasné voľby, ktoré by mohli byť na jaro. Ano, my jsme začali trochu dřív mluvit o tom tématu, který jsem měla jako poslední, nicméně dobře, že jsme to zmínili a to téma bylo právě, co dělá, nebo co je to, co se děje s
koalicí, že má opozici, to je vlastně opoziční koalice s opozicí. Je to nepříjemná situace, asi to bude chtít hodně jednání a diplomacie, aby se domluvili a aby si všichni uvědomili, že ten cíl, který mají před sebou, je důležitější než nějaké stranické půtky a osobní ambice. Ano, to je to, co jste aj vyspomínal, že se musí pronárodné strany alebo vaše opozičné spojit vo volbách. Prostě to je všade. To je, či to je v Gruzínsku, či to je v Litve, v Estonsku. Pokiaľ sa tie, ja im hovorím, že mali by to byť strany zdravého rozumu. Ano. Pokiaľ sa nepospájajú. Jak to teraz v Čechách vidím, že sa vytvára veľká koalícia z koaličných strán, aby im neprepadol ani jeden hlas. Chápete? A toto, tie ega tých niektorých pronárodných politických subjektov alebo ich politikov to nezvládajú, nevedia sa dohodnúť. Proste každý je tvrdohlavý, každý si trvá na svojom a požaduje aj to, na čo nemá nárok. Tak to je veľmi nebezpečné. Veľmi nebezpečné a môže sa stať, že keď by boli predčasné voľby, zase môže vyhrať opozícia a sme tam, kde sme boli. A možno, že prídu ešte tvrdšie represálie, ako boli počas vládnutia Igora Matoviča a jeho kampaně. No, tak já tady musím připomenout jenom jednu věc, že pan vlastenec Ladislav Rábel se kamarádí s panem Vašíčkem, který prohlásil, že je rád, že je u moci pětikoalice, protože kdyby byla ve vládě SPD, tak by Tomio Okamura a ostatní šli prostě mu po krku. A to mně teda přijde, když ten člověk o sobě říká, že je takzvaný vlastenec, že adoruje pětikoalici, to teda je docela síla. Jo. Dobře, tak to si trošičku odbočil, ale problémy jsou všude. Ale je to tak, on jako příklad to uvědol Martin, takže to je správný příklad v podstatě, víte. Mm-hmm. No, je to tak, jak to vypadá s ministryní kultury, paní Šimkovičová se jmenuje, že? Tak musím povedat, že jsem hrdý na ňu, tak ano. Jako jsem hrdý na Peťa Kotlára, pretože my sme boli taká trojica, keďže sme sa nedostali v roku 20 do parlamentu. Ano. Takže sme stagnovali a rozmýšľali sme, čo urobiť, tak sme založili televíziu Slovan, Kotlár, Martina Šinkovičová, ja som im pomáhal s hostiami do relácií a podobne, takže sme veľmi úzko dennodenne spolupracovali a keď by som tak z môjho pohľadu bývalého poslanca Národnej rady a dlhoročného politika vyhodnotil členov rady, tak na prvom mieste po Robertovi Ficovi v statočnosti by bola určite Martina Šinkovičová a ešte viac od nej trocha vládny splnomocnenec pre vyriešenie covidu Peter Kotlár. Čiže moji najúžší spolupracovníci sú tí, ktorí robia teraz najvýznamnejšiu časť politiky na Slovensku, tú najsprávnejšiu, lebo Martina zastavila všetky peniaze, teda pani Šinkovičová, aby som nebol až tak súkromný, ale sedeli sme vedľa seba 4 roky v parlamente a ďalšie 4 roky sme veľmi spolupracovali, chodili sme na dovolenky s deťmi a tak ďalej, takže sme skutočne veľmi dobrí priatelia a oni sú, ja poznám obidvoch veľmi dobre a to sú jedni zásadoví. Takí by mali byť politici, ako sú oni. Nesúvnú, aj keď sú obrovské tlaky, nie len z Slovenskej republiky na nich, alebo slovenskej politickej scény, ale dá sa povedať, že celosvetové tlaky. Ja, hlavne na Kotlára teda. A pevne verím, že Martina v tom vydrží. Má tam aj skvelého šéfa úradu, riaditeľa úradu, to je pán doktor Lukáš Machala, ktorý robil predtým Andrejovi v tom volebnom období, keď som ja bol 2016-2020, robil šéfu poradcov a dnes je riaditeľ na ministerstve kultúry úradu. Takže to je taká, oni dvaja sú taká správna dvojica, že on ju nenechá v tých ťažkých tlačovkách, je pri nej a dokonca dosť často hovorí
oveľa otvorenejšie a tvrdšie ako, ako sama pani ministerka, ale pani ministerka mala včera tak excelentný prejav v Národnej rade, že množstvo politikov zo Slovenska skonštatovalo, že Martina Šinkovičová mala asi po premiérovi Ficovi na Devíne, keď bolo deň ústavy, asi najkrajší prejav, alebo najtvrdší prejav, kde naložila tým slniečkarom, tým, tým progresivistom, takzvaným umelcom, ktorí sa bijú za nezmyselné predstavy. Keby ste videli tie obrazy, ktoré boli v niektorých galériách vystavené, úplne perverzné, nechutné. Keby ste videli tie scény z divadiel, kde sa donaha pomaly vyzliekajú, kde to nemá s umením absolútne nič spoločné, tak ona všetkým týmto takzvaným umelcom všetko zarazila a preto tá obrovská antikampaň voči v jej práci a proste ju by ju najradšej roztrhali na kúsky, pretože im zastavila veľké príjmy peňazí. Ano, ona je opravdu velice odvážná a pevná, jak se říká, v kramflecích a ty státečná ataky, žena, té kulturní fronty jsou opravdu nechutné vůči ní a mimochodem je to velice sympatická žena, my velmi fandíme a ono je to potřeba zatnout tipec těm, kteří jsou jenom přisátí na státní cecík, na dotace a vlastně z toho oni existují. Oni jsou na tom životně závislí a proto se chovají tímto způsobem, protože přišli o své příjmy a nedej Bůh, aby se museli živit prací třeba, že, což oni nic jiného neumějí. Tak, ano. Kdybyste viděli Šimečkovou snúbenicu, alebo nevím, co to je, či už je manželka, alebo snúbenica, aké umenie predvádzala na pódiu, tak ja by som vám to doprial, vyhľadajte si to, fiči to na našich internetoch, tak to ja by som sa hambil za takú ženu a asi by som mu postavil do kúta, aby radšej stala v kúte, než by mala vystupovať a ukazovať sebe. Ano, já jsem to viděla a to je prostě to, co předvádějí, to je totální dekadence a hlavně oni ještě to považují za umění, to je taková drzost vlastně, to je jenom exhibice odporná, takže Doslovně. Doslova a do písmene. Takže asi takhle fandíme moc paní Šimkovičové a zároveň tam musím zmínit ještě ten samý šel na začátku pan Šimečka vlastně a celá ta jeho rodina dostávali obrovské dotace, takže se asi takhle, jako je logické, že on zaplacený právě z tady z těch peněz a hlavně různé neziskovky, které ho podporují a to jsou přesně, jak jste říkal, to jsou Serešovy peníze, že to je prostě, to je pavučina nebo respektive to je chobotnice v tom neziskovém prostoru, která pracuje za zájmy cizích mocností, korporací a tak dále. Je to tak. Presne to. My si to ani snad neuvedomujeme, ale viete, keby som vám povedal, tak ja to asi aj poviem, že momentálne sa nachádzam v Moskve, pretože som sa mal stretnúť s ľuďmi po Brixe, kde som sa mal zúčastniť, ale nepodarilo sa mi to, a kde sme sa mali práve rozprávať o tých možnostiach vstupu do Brixu a aké tam sú výsledky, možnosti a podobne. Ale rozprával som sa s ľuďmi, ktorí naozaj si vážia ako slovenský, tak český národ, ale doslovne do písmenka jasne povedali, že ak si my nezmeníme tie naše vlády, tak veľmi ťažko sa bude im rozhodovať o tom, kam pôjde plyn, kam nepôjde plyn, kam pôjde pomoc, kam nepôjde pomoc, myslím, v tých produktoch, ktoré sú nevyhnutné pre chod našeho priemyslu. Viete? Určite. A toto by si hlavne mali občania našich obidvoch republik dobre uvedomiť. Nie počúvať
týchto našich spoločných vlastizradcov, ktorí nepracujú pre ľud slovenský a český, ale pre záujmy nejaké ambasády spoza oceánu. Ano. Alebo pre globalistické síly, alebo pre Európsku úniu, ktorá likviduje dobrovoľne svoju vlastnú ekonomiku a tým pádom ekonomiku každého jedného členského štátu. Ano, ty vlády nehájí zájmy občanů té které země. To, je to tak, oni hájí svoje zájmy, jsou zaprodané. To jsou de facto členové Aspen institutu, takže podívejme se, globalistická organizace. Tak to slušně povědět Aspen, ale doslovně jsou to zločinci, kteří by se mali zodpovědět po výkone svojej funkcie, po zmene, ktorá príde za svoje činy, a hlavne dobre preveriť ich majetkové priznania, ktoré určite budú musieť časom predložiť svojmu národu. Ja doufám, že tomu tak bude a že také se lidé dozvědí i o účtech, které mají v daňových rájích politici. To vlastně je zatím nedohledatelné, ale zjistit se dá, nebo čas ukáže, co vlastně ještě za další peníze v tom hrajou roli, právě to jejich chování, co ho ovlivňuje. Takže ale ještě jsem se chtěla, pane Marčeku, zeptat. Teďka jsme se dozvěděli, že na Roberta Fica, to víme, byl spáchán jeden atentát. Dobře, že to dopadlo, jak to dopadlo. Je to obrovský hrdina, pan premiér, a který vlastně potom zranění se dokázal dostat do takové formy, že nadále vykonává plnohodnotně svoji funkci, ale teď vlastně zmínil i to, že tady byl vlastně potenciálně možný další útok, protože zjistili na jedné akci, že tam byl člověk, který prošel přes bránu detekční a u něj našli, nebo objevili, že měl u sebe zbraň, plně nabitou zbraň, kterou by mohl eventuálně, no, byl to potenciální další střelec. To je divný takhle chodit, se takhle všude normálně chodí. Ono to fakticky nie je možné, aby prešel cez nějaký detektor, cez tu bránu, bez toho, aby to neodignorovali ti ľudia, kteří to kontrolovali. Mně se to zdá až nelogické. A tam musí byť potom nejaká súčinnosť, eventuálne nejaká korupcia, za čo to boli schopní urobiť, ale vždy to tak býva, že niekto zradí a vtedy sa môže stať to, čo je neočakávané. Ale vidíte, že oni nemajú žiadne zabrany, či to Spojené štáty americké, vražda Kennedyho, keď by sme radom prešli dvojičky a kopu ďalších svinstiev, ktoré porobili tieto Spojené štáty americké, a my k ním zhliadame ako k Bohom. Dnes mi práve hovorili naši dobrí priatelia Slovania, že aby sme si uvedomili, koľko krvi sa prelialo za oslobodenie Európy od fašizmu v druhej svetovej vojne. A kto si to dnes váži, kto si to ctí? Ešte ste pomaly stíhaní za to, keď pôjdete položiť kvety k pamätníku, tak vy u vás Čecha ich zrušili. My sme našťastie na Slovensku nedovolili ani jeden pamätník zrušiť. Ale teraz opäť sa prelieva krv, lebo to nie je len konflikt na Ukrajine medzi Ruskou federáciou a Ukrajinou, ale to je konflikt za tradičnú rodinu, predsa, aby sa nerozumel, konflikt za proti nacizmu, lebo to je nacizmus, konflikt proti tým, alebo teda odhalili laboratória, v ktorých sa vyrábali vírusy, ktoré boli špeciálne zamerané na Slovanov, na génoch, génoch Slovanov, takže toto, keď si neuvedomíme, tak ako sa na nás majú zhliadať tí naši bratia Slovania, keď my si to nielen, že nevážime, ale ešte ich degradujeme, to, čo oni urobili, ich otcovia, starí otcovia, ktorí položili životy za oslobodenie od toho fašizmu.
Já nevím, kde by jsme boli, keby se tak nestalo. A teraz je podobný boj a opět se oni hovorí, že se pristráte na to, co se u nás děje. Ale keď porazíme ten nacizmus, ukrajinský, banderovcov a podobně, a keď on hovorí, že ako je to možné, že toľko tankov, které má NATO a dodává Ukrajine, nevie poraziť jednu krajinu. A keď spočítate, že koľko českých krajín Európskej únie je v NATO, plus Spojené štáty americké, ako presilo by mala teoreticky bojovať Európska únia, NATO a Spojené štáty proti jednej jedinej krajine, to je Ruská federácia. Toto mi dnes priatelia hovorili a my sa nad tým nezamýšľame, bereme to ako automaticky nejaký boj, nejaká vojna, konflikt, ktorý sa nás netýka. Ale my si musíme uvedomiť, že nás sa to veľmi týka, lebo je to aj o našej budúcnosti. To nie je len o budúcnosti Ruska a Ukrajiny. Je to pravda, dotýká se nás to. Představte si dnes Mark Rutte, to je teď generální tajemník NATO, prohlásil, že Rusů už padlo 600 tisíc a tak dále. Kolik je obětí na ukrajinské straně, se nemluví. A řekněte mi, co udělal Západ pozitivního pro Ukrajinu, jaký přínos má celá tady ta maškaráda, kterou my tady pomalu více jak tisíc dní musíme poslouchat, jaký to má přínos pro ukrajinské občany? Žádný. Právě, že ukrajinský občani zomírají, ani nevědí za čo. Proto, lebo tam, co se to týká, ta východná část Ukrajiny, však ta byla ruská, obyvatelé ruskými občanmi. To je jako keby jsme my začali vraždit na Slovensku Maďarov žijících na jeho Slovenska. Rozumíte, toto sú všetko absolútne nezmyselné argumenty. My im dodávame zbranie Ukrajincom, aby vraždili Rusov, Rusi sa nedajú a vraždia Ukrajincov. Dokonca dnes som čítal jeden veľmi zaujímavý článok, že za tým všetkým je vlastne očistenie Ukrajiny od nežidov. Rozumíte, to sú úvahy, lebo to som pred tromi rokmi niekedy možno 2021 počul, že vlastne celý ten konflikt je k tomu, aby sa tam Izrael, lebo žije v tej nebezpečnej zóne, samozrejme, kde aby sa mohol presťahovať na územie úrodnej Ukrajiny, kde je najúrodnejšia zem možno v Európe. A ono to všetko, kto vlastní teraz už 1/3 Ukrajiny? BlackRock. Kto je BlackRock? No. Najbohatší Židia. Áno, silnejšie. A teraz si predstavte, že sa hovorí alebo priznáva sa 1/3 územia Ukrajiny. Koľko peňazí alebo akými peniazmi zadlžil Ukrajinu Zelenský a tá banda okolo neho. Ano. Však to sú nehorázne čísla. Čo ostane z tej úbohej Ukrajiny skutočným Ukrajincom? Toto by ma zaujímalo. Čo s ním ostane? Čo to tí ľudia nevidia? Že to je len mlynček na meso a na peniaze. Ano. A ešte prídu aj o svoje územie. Keď sa niekto nezačne nad tým zamýšľať, ako my môžeme dosiahnuť nejakú zmenu, keď sa všetci len prizeráme na tie strašné bezcharakterné činy, zabíjanie a tak. A to je teraz je to úplne jedno, či to je v oblasti Gazy alebo na Ukrajine. A prečo nikto nekričí, že v Gaze zabíjajú malé deti? Nejakých 14 tisíc malých detí alebo 18 tisíc malých detí tam posadili. Vyčistili celé územie Gazy. Čo by ešte nechceli všetko? Izrael a ďalší. Čo by nechceli tí ľudia na svete? Tá svetová moc, nazvime to, to je jedno teraz, či ich nazveme takej národnosti, ale vieme, o ktorej hovoríme, ale nechcem to moc spomínať, lebo si zase nahromadím kopu nepriateľov jednej rasy, ale za všetkým hľadaj, to sa tak hovorí. No bohužiaľ sú tam mŕtví, že? Tak ako to je potreba brát v potaz. A toto, priatelia, či v Čechách alebo na Slovensku si musíme uvedomiť, že
Jasně. Musíme se proti tomuto postavit, myslím, aspoň těmi slušnými, já nevyzývám nikoho, aby jsme zobrali zbraně a išli na někoho střílet a zvrhli vládu revolucí, ale pojďme do ulic a ukažte svoji vládě, že vy s tím nesouhlasíte, co robí. Ak jste ještě vůbec schopní, tak rozmýšlete. Ak vám nie je prednější teplůčko, je město pri peci, keď to o pol roka alebo o rok nemusíte mať ani to město, ani tu pec. Ano. To je právě to. Oni si vždycky myslí, je všechno relativní. Že vlastně my tady... Však teraz sa chystá ten zákon o tých nehnuteľností. Prečo spisujú všetky nehnuteľnosti? Kdo čo vlastní? Ta svetová moc. Rozumiete? Prečo sa robia o všetkom záznamy? Prečo sa hovorí o digitálnej mene? No ako vás likvidovať, ako vás zničiť? No, nás všetkých, to není len o Čechov alebo o Slovákov, nás všetkých. To je systém, ako priškrtiť kohutky, kyslík, peniaze obyčajnému občanovi, človekovi. Ano. Nedostaneme prácu, nebude nič. Volkswagen zatvorí 3 fabriky, za chvíľu zatvorí na Slovensku, v Čechách. Kam pôjdu tí ľudia z tých fabrik, tie kvanta ľudí, že my sme na prvom mieste vo výrobe a na hlavu obyvateľa. Je to my máme tak? Celé Slovensko zastavené nezmyselnými, nehovorím, že nám to neprináša aspoň prácu, ale zisky si vyvážajú domov. Prečo si nosí Peugeot, Citroën, Volkswagen, pardon, Land Rover a ďalšie automobilové závody, ktoré sú na našom území. Ja tu nás sa rozprávam priateľmi, Slovensko je vlastne jedna veľká, obrovská výrobná hala. Ano, na automobily a subdodávateľia. A čo bude, keď vyhnú kotvy a odídu? Jednoducho. No. Ostanú tu pusté, prázdne výrobné haly a ľudia bez zamestnania a bez peňazí. Hladní. Čo potom nastane? Budeme sa zabíjať za kus mesa alebo za zemiak alebo jablko? No oni si vytvoří ty pracovní příležitosti těch bojovníků s dezinformacemi a všichni se budou navzájem udávat a kdo udá nejvíc, tak dostane největší peníze, ale všem teda nevím, co si za ty peníze koupí. A všichni budou ajťáci. Nikdy nekoupí a udavači vždy velmi zle dopadnou. Vždy. Vždy sa príde. Čo myslíte, ako dopadne Zelenský? Ako dopadli všetci? Ako dopadol Hitler alebo ďalší, ktorí to proste karma nedovolí. Určitě. Nic pozitivního. Určitě nic pozitivního ho nečeká. Lebo hýbe sa to v celé Európe, v celom svete sa to sa robia pokroky, takže tak jak Francúzi, tak Taliani, tak Nemci sú dokonca nespokojní. Vidíte, a ta nemecká strana má v tom Kuritánsku, kde to bolo, mala 36%, však to je jasné víťazstvo. A takto sa to prebudza všade. A doufejme, že bude i nadále. Pane Marčeku, my jsme, máme 20. hodinu, jsme v polovině pořadu. Já bych navrhovala, abychom si dali 15 minut přestávky, abyste se mohl napít, trošku si odpočinout a dal odpočinout vašim hlasivkám, které namáháte hodně. Omlouváme se, že takhle vás využíváme, když máte problém trošičku. Říkal jste, že jste dneska měl hodně perný den, já to velmi oceňuji. Takže 4 hodinky si dáme přestávku a budeme pokračovat. Budem rád, děkuji. Výborně. Ano, těšíme se. Takže vážení posluchači, jsme tady za 15 minut, ve čtvrt jsme tady zpátky. Deset let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Stateční rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šrámy. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš probojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje mám.
ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Jsme v duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce, zůstaňte s námi, máme kapale, vždyť naděje má málem na mále. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Zoologický mají dneska zabíjací den, když ráno přišel zízen, zůstal jako pařen. Pavilon hadů se je prázdnotou a její šupinky mu šustěj pod botou. Tam, kde se včera procházely hyeny, je jenom prázdnej výběh, to je šílený. Podle ty stupy zmizely i straky a osla toho pohřešujou taky. Hady, hyeny, stupy, straky, no a osla toho pohřešujem taky. A v těch dostižďujem s kůlekem, že vlastně nemluvíme s člověkem, že když se hačikovně zavrní, značkovej oblek hlavě vyplní. Supy nám nenápadně ujídají z talíře a straky kradou i poslední halíře. A i když není všechno z to, co se cpití, tak mají celkem slušné živobytí. Je mi přihlížejí, jak se druzí perou a na mrtvolách potom hodují a žerou. Pracujou v týmu, pěkně si kryjou hřbet, kosa mrtva by jim mohla závidět. No tak si dejte aspoň kafe v kiosku a párek v rohlíku a k němu třeba kokosku. Jo, a ještě prostě máme medvěda, dlouho vypadal, že spí, ale hele, už se zvedá. Si bacha, to se dřív říkalo a nemysleli se tím varhaní koncerty. Tehdy nebyla doba na žerty, stát dával pozor na svoje poberty. Zuřila pachovská cenzura, že by se strachy počural. Havlíček Němcová, však to znáte, všude si narazil na chlupaté. Psali si do notesů, psali na manžety, Rakousko-Uhersko, frčky, epolety. A kdo by řekl, že císař pán je vůl, ten se šatlavě nevyhnul. Císař pán je vůl a mouchy na něj kálí, celý svět nám ho závidí a všichni nám ho chválí. Sluší mu to zblízka, sluší mu to z dálky, sluší mu to v míru a ještě víc v době války. A jeho věrný brečnajdři už tady zase řádí a mě to čím dál víc láká a čím dál víc mě svádí. Uhodit do stolu, až se mouchy zvednou, vypláznout na něj jazyk a říct ještě jednou, že náš císař pán je vůl, to je pravda známá, parádní uniforma, hlava vydlapaná, a jeho brečnajdři už komocí kopy, pro všechny, kteří uvidí a pochopí. Taková je ta bachovská reakce, tvrdě stíhá všechny dezinformace. Vládnou hlupáci, cizáští panáci, Rakousko-Uhersko není žádná legrace. Pochytám všechny mouchy a dám je do žaláře, za to, že svobodně sedou na mocnáře. Když je tak krásný frčky a epolety a už tam chystám berle a flašinety.
Já chci maskáče, značky Versace, pár z těch obyčejných hned mi exem naskáče. To už je Zelenský, je oblečený líp, jo, a na Kanadá zase k semi zip. Když se podívám do svého šatníku, vidím tři košile a pár chaky svetříků. Sice jsem odpárala ruský metály, ale i tak se po mně divně koukali. Já chci maskáče, značky Versace, abych zazářila vedle svého vousáče. A snad ho nebudou obviňovat ze zrady, když mi koupí taky batoh od Prady. Řekla jsem Peťovi, že nic nezvorá, když mi pořídí tepláky od Diora, že nejsou peníze, Morava počká, jsem první dáma a musím být kočka. Já chci maskáče, značky Versace, když mi je nekoupíte, nám se dopláče. Maskáče, značky Versace, když mi je nekoupíte, dám se do pláče. Vážení přátelé, jsme tady zpátky ve druhé polovině pořadu, ve kterém vystupuje náš milý host ze Slovenska, pan Peter Marček. A jestli vás zajímalo, co jste slyšeli v hudební přestávce, tak první tři skladby byly od Jany Rybářové, vynikající skladatelka, a ten zbytek, to byly tři tenoři Il Volo, kteří jsou skutečně skvělí, tak doufám, také že se vám... vynikajícího, ne? No, vynikající. Tak, pane Marčeku, slyšíme se. Ano, počujeme se, dobrý skvěle. Večer. Můžeme pokračovat. Já, když jsme se teď bavili o tom, že by vlády, které lidé zvolí, by měly zastupovat a hájit zájmy svých občanů, tak a lidé na to mají právo. Moc, která se dostane, nebo která je takhle u moci, si nemůže usurpovat to, že bude u této moci ta novodobá šlechta nebo vrchnost si nemůže usurpovat to, že bude donekonečná, nebo že tam bude tak dlouho, dokud nesplní páníčkem zadané cíle, které dostala a které má splnit. Takže my se podíváme teď do zemí, kde se konaly volby, a podívejme se, jak to tam dopadlo. Tak prosím. Můžeme začít třeba Gruzií, Moldávií, máme tam Litvu. Čekáte ode mě, aby jsem to vyhodnotil, hej? Určitě. No tak, co se týká Gruzie, bylo to velmi těžké, náročné, napřík tým všetkým snahám té opozície, velmi silně podporovanej Evropskou unii a Spojenými štátmi americkými, se jim nepodarilo přesvědčit alebo zmanipulovat volby tak, aby vyhrala opozícia. Takže ten výsledok je velmi potešitelný, a keď mám pravdu povedať, podle mě aj dost očakávaný. Já jsem pevně veril, že to vyhrají, lebo tiež tam jako bývalý športovec mám kopu priateľov, aj teda nielen športovec, ale aj politik, a poznám tu mentalitu gruzinského národa, tak je to asi tak, jak u vás v Čechách alebo u nás, že snahy tých proamerických mimovládok tam majú obrovský vplyv a rozhadzujú tie finančné prostriedky medzi všetkých skorumpovateľných politikov, ktorí sú tam. Ano. A ako náhle raz niekto zobere nejaký takýto peniaz, tak môže si byť istý, že musí plniť tie sľuby alebo tie zadání, ktoré dostal, lebo ak ich nesplní, tak bude mať oveľa väčšie problémy, ako keď bude nevola národa s ich činnosťou. Viete, oni si stále myslia, že ten mecenáš, alebo teda
ta síla, která jich financuje, ta světová síla nebo globální síla, že ta jich ustráží, že keď skončí aj volebné období, keď si vykoná tu svoju robotu, že už se jim nič nestane. Oni raz a navždy zbohatli a to už je jich a oni si to zasloužili za svoju odvedenou prácu. Ale pritom ich vůbec nezaujíma to, že do akého štádia dostali svoju zem a obyvateľov svojej krajiny. A takže Gruzinsko podľa mňa dopadlo veľmi dobre. Čo sa týka Moldavska, ja očakávam, že ešte v tých prezidentských voľbách príde veľké prekvapenie a nevyhrá prezidentka. Ano. A pevne verím, že sa spoja všetky tie zdravé síly toho zdravého rozumu, čo ja stále hovorím, že toto musíme používať. Zdravý rozum. Keď sa ma kdokoľvek spýta, či na COVID, alebo na politiku, alebo na čo vždy hovorím, odpoviem, používajte zdravý rozum. Čo sa dá iné povedať? Ľudia, ktorí chcú byť čítaní a musia vedieť a chcú poznať situáciu, aká je nielen v svojej krajine, na Slovensku, v Čechách, alebo kdekoľvek ide v Európe, alebo vo svete, musia čítať, alebo teda pozerať pre svoj prehľad, čo určite hovoria mainstreamové médiá, ale čo hovoria aj alternatívne médiá. A z týchto dvoch informácií, skupín informácií, si musia vyhodnotiť svojim zdravým rozumom, čo je z toho pravda a čo je z toho lož. A myslím, že všade vo svete sú ľudia, ktorí chcú vedieť a vedia. Potom je tá skupina, ktorí chcú vedieť a nemajú prostriedky na to, ako sa to dozvedieť, lebo starší ľudia buď nemajú počítač doma, alebo nevedia s ním narábať. Keď má aj jeho dieťa počítač, tak predsa nebude mu sedieť a čítať mu spravodajstvo. A hlavne, keď už môže byť ten mladý človek ovplyvnený mainstreamovými médiami alebo tou propagandou, ktorá už v mnohých krajinách beží. Áno, určite. No a tá posledná skupina je tá, ktorá nemá o to záujem absolútne. Ich nič nezaujíma. V podstate sú už tak znechutení, že im je jedno, kto vládne, lebo svojím spôsobom sa nemajú dobre ani za tej druhej vlády. Ani nič preto nerobia, aby sa mali lepšie. Takže určite. V některých kruzích panuje takový ten defertismus, kdy oni si říkají, že to všechno jedno, jestli půjdu nebo nepůjdu, já to neovlivním, ale to je přesně to, co tady ty vlády, skorumpované vlády chtějí, ty právě potřebují, aby lidé nechodili k volbám. Takže já, když na sociálních sítích zahlédnu příspěvky, které přesně tady k tomu vybízí, tak si říkám, no tak to jsou ty nasazený, co tam jsou, prostě aby otrávili lidi, ale vidíme na Slovensku, vidíme v Gruzii, že to lze, vidíme v Maďarsku, mimochodem Orbán byl dneska v Gruzii a velice poděkoval Gruzincům za to, že nedovolili dopadnout tak jako Ukrajina. Ano, ano. Odolali tomu nátlaku, tomu Majdanu. Na Ukrajine použili špinavé hry, tam prišli tí ostreľovači, vyprovokovali, pozabíjali kopec ľudí, ľudia dostali strach a proste sa už z toho nevedeli vymaniť, nevedeli si to vysvetliť. A všetko zvrhli na policajtov, to znamená na vládnu moc, ktorý bol Janukovič, tuším. Áno. To je proste, rozumiete, to je tak všetko perfektne pripravené a naprogramované. A teraz je na statočnosti toho ľudu, aby tomu odolali, aby fakt zase sa vraciam k tomu zdravému rozumu, aby použili zdravý rozum a mali aspoň toľko odvahy, aby si chránili tú svoju krajinu pred takýmito zločincami a pred takýmito špinavými praktikami globalistov, ktorým o nič nejde, len o bohatstvo tej krajiny, ako z nich urobiť otrokov, ako využiť ich pracovné sily a mozgy. Svoj prospech a svoje obrovské nekontrolovatelné zisky a príjmy. Ano, ve všem je vidět tu ideologii kolonialismu západu. Ten kolonialismus se nevytratil, on se jenom přetransformoval a v podstatě fungují tímto způsobem, protože oni vlastně ani jinou filozofii nemají než kořistit. Presne tak, toto ste presne definovali. Oni sa etablujú do všetkých oblastí. Oni
ta světová moc dokáže obalamutit těch lidí. Oni jich nepotřebují teda zabíjat zbraněmi. To robí ty konflikty v těch oblastech, kde si nevedí jinak rady. Ale vidíte, jak krásně dokážu zotročit lidi. Ako těch lidí dokážu zakázat jim vycházet na ulicu. Ako jim dokážu navliec masky na tváře, len aby prostě oni jich doslovně, už toto je to zotročování. To je ten terorismus. Mm-hmm. To je ten covid-terorismus. A představte si, koľko ľudí na svete, 100 milióny ľudí, možno miliardy ľudí, poslúchali práve týchto zlodukov, ktorým o nič iné nešlo, len o to, aby si zotročili a podmanili a zastrašili tie národy. Ano, oni zneužili důvěry lidí, zneužili určité naivity v to, že to, co se řekne, tak to platí, protože opravdu na tom západě, řekněte mi, pane Marčeku, jestli nějaká smlouva, kterou Spojené státy nebo Západ dodržují to, co slíbili. Já marně si vzpomínám, jako, ale takovou smlouvu jsem nenašla. Od druhé vojny světové, čo od druhé? Od prvé už to všechno porušují. Tak ty dohody byly už za carského Ruska, alebo tak všetky v podstatě, ty velké vojny išly spoza oceánu a Velké Británie. Ano. Já teraz nechcem hovorit, ono je tu viacej těch skupin, ale na prvom městě jsou Anglosasi a k tomu, keď přidáme tu rozťahovačnost alebo panovačnost, alebo ta prešpekulovanost Sionou, tak čo chcete, ten svet sa nechá v podstate len oveľa menšou skupinou ľudí ovládať. A keď zobereme, že skutočne na tejto planete možno vládne 100 rodín, nazvíme to 100 rodín, 100 ľudí, to je jedno, tak nebudeme ďaleko od pravdy. Ale nechcem tieto teórie tu rozvádzať, ale v podstate je to tak, tých 100 rodín si chce podmaniť celý svet v podstate. Určite. A to aj robí. To aj robí a veľmi systematicky má to naplánované, možno aj 100 rokov dopredu. Oni presne vedia, ako kedy používajú aké kroky. Oni na to využívajú všetko, vidíte, siete internetové, oni využívajú na to média, mainstreamové média, umenie, kultúru, všetko. Oni použijú akýkoľvek prostriedok na to, aby tých ľudí proste, aby im vymazali pamäť, aby si nepamätali históriu. Viete, aby tá história, on sa hovorí, že históriu tvoria víťazi, ale však my ešte žijeme, tí, čo sme prežili, čo sme sa narodili po druhej svetovej vojne, my si pamätáme, čo bolo v druhej svetovej vojne, aj keď sme ho priamo neprežili, ale od našich rodičov alebo starých rodičov. My sme videli spustu materiálu, filmov, dokumentárnych, aj umeleckých filmov, ktoré boli z druhej svetovej vojne, alebo aj z prvej svetovej vojne. Tie dejiny sa nedajú len tak zmeniť, aj keď sa ich snažia veľmi zmeniť. Ano. Tak ako je to s Ukrajinou, viete. Mm-hmm. Kto dnes hovorí o nejakej kievskej Rusi? Prečo by to bola kievská Rus? Prečo Rus? Viete? A no, ďalšie, že by som mohol uvieť. Laura Kievská a ďalšie. To sú všetko veci, však to tam srdce pravoslavia a pravoslavie to nie je Ukrajina, pravoslavie bola Rus. Ano. Ano, a to je také vlastně ta filozofie těch Slovanů, zvláště východních, protože tady o těch středoevropských, tady skutečně to, ta víra se tady, jak bych to řekla, díky i třeba chování církví, tak vlastně se stala střední Evropa ateistickou. Ale na východě pravoslaví tam stále lidé jsou věřící a vlastně oni to převzali i to celkové chování, ta výchova v tom křesťanství a tak dále. Základná tradiční rodina, tak ano, správně. Tak to tam vlastně je podporováno. Bavili jsme se o Gruzii, tam je uzákoněno to, že žádný LGBT je tam zakázáno. Rodina, táta, máma, tak, jak to bylo, klasické hodnoty a to samé vlastně i teda v tom Rusku. Asi proto říkají... Vy jste povedali, že středná Evropa už je ateistická. My jsme těž Slovensko, středná Evropa a my jsme veriaci a prevažná část obyvatelstva. Takže my jsme nepodláhli
té propagandě nějaké zabudnutí na věru. My veríme, či je to Boh, možná veríme v něco, v nějaké hodnoty, ale, ale mnohí z nás jsou věriaci křesťané a katolíci, takže a ty nemají daleko od pravoslavia. Samozřejmě. Máme jedného Boha. Přesně tak. Tak, ale máme tady nějaké, byly tady nějaké telefonáty, tak já zkusím zavolat Bohdanovi ze Slezska. Jenom vážení posluchači, Martin vám ještě řekne telefonní číslo, na které můžete volat. My jsme tady měli ty témata, chtěli jsme je dopracovat, chtěli jsme je probrat, ale teď máte možnost zavolat do našeho pořadu s tím, co vás zajímá a tak dále, co nám chcete říci. Takže, telefon je 731 908 1013, 731 908 1013, ale my zavoláme teda Bohdanovi, zkusíme to, jestli to bude fungovat. Zavoláme jednomu našemu dlouholetému pravidelnému posluchačovi, ano. Ano. Tak, moment. Ten bude koukat, že mu volají z rádia. Nic nevyhrál dneska, takže uvidíme. Dobrý večer. Slyšíme Dobrý večer, slyšíme se. Tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravíme. Bohdane, nic se nevyhrál, ale my jsme vám zavolali. takže tady můžete se zeptat pana Marčeka, co na... Co jo, já jsem vyhrál, že jsem se dovolal k vám, to je vyhrát. A jsem se nemohl dovolat. Ale pana Marček, chtěl jsem pozdravit pana Marčeka na Slovensku, patří mezi mé nejoblíbenější hosty ze Slovenska. A jestli trošku jinou soudku. A jestli chtěl jsem se zeptat z jinou soudku trošku, jestli nemá zprávy, jak dopadá, jak se vyvíjí kauza kolem Daného Kolára. Jestli to nějak sleduje, nebo jestli tam ten. A jako tam, jaká je tam situace. A jinak děkuji za perfektní postřehy, co dneska přinesl, a jako vždycky se na něho těším a všemu hlavně zdraví. Ano. Tak mějte se pěkně a taky. Budu poslouchat. Naschle. Ano, mějte se dobře a naschle. Tak se za prajení zdravia i my vám prajeme veľa zdravia. A co se týká toho Daného Kolára, můžem vám podat, že s ním komunikujem buď SMS zprávami, alebo aj si voláme. Dosť ma zaujíma táto kauza. Je tam mnoho prekvapivých vecí, lebo nepredpokladal som, že ho Angličania vydajú, a nepredpokladal som, že bude súdený na Slovensku. Osobne ten čas ešte nie je určený, kedy bude presne vydaný, ale viem, že spomínal, že sa už ten čas veľmi blíži, ale ako vidím, veselo komunikuje, bojuje, komentuje, to znamená, že stále je v svojej kondícii. A pevne verím, že keď sa aj na Slovensko dostane, že ho pôjdeme podporiť, tak ako mňa boli, keď som mal súdne pojednávania v občania, aj pán Harabín a ďalšie, pani europoslankyňa, ma boli podporiť priamo na súde, a vtedy si aj tí sudcovia menej dovolia kriviť zákon. Takže som presvedčený o tom, že dopadne dobre, no... čo je to dobré a čo bude pre neho dobré, to uvidíme, ale určite ho môžem pozdraviť, že poslucháči dám to do množného čísla z Slobodného, určite, áno. Z Slobodného rádia, že sa informujú, na akom stave sa nachádza jeho dostanie do rúk spravodlivosti na Slovensko. Áno, to je dobrá správa. Ešte keď sme hovorili o tom zdraví, ak nám popriali, aby som už od začiatku sa chystám vás poprosiť, aby ste odovzdali pánovi Kapalovi veľa pozdravov. Mm-hmm. Neviem, či nás môže vôbec počúvať, ale keby nás počúval, určite by sa potešil. Mm-hmm. A ja na neho spomínam ako na veľmi dobrého priateľa. Ja som si ho veľmi obľúbil, tak ako vás, tak aj celé Slobodné rádio a poslucháčov Slobodného rádia. Takže držím mu osobne a ja aj celé Slovensko, ktorí ho počúvali, palce. Tak, dáme tam další telefon. Děkuju moc krát. Samozřejmě, že vyřídím všechno. Ďakujem. Tak, máme další telefon, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer. Dobrý večer, Pepičku. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím Bohdana na Moravu, zdravím všechny posluchače a v první řadě zdravím pana Marčeka, bratra ze Slovenska. Bratra ze Slovenska, a tím pádem vzpomínám právě na Vladimíra, protože z
panem Marčekem tady byly vynikající, vynikající pořady s Vladimírem. Ano. A věřme, že prostě se nám ještě ukáže Vladimír v plné síle. Mm-hmm. A ano, ano. A já se chci zeptat na tu identifikaci, jo, protože to je důležité, pane Marčík. Já se identifikuji jako heterosexuál, narozen v Československu a jsem Slovan. Vyznávám, tak je můj člověk, prostě my jsme bratia, takže vidíte, že je to tak, protože tak to by se mali naša generace jednoznačně identifikovat. Ano, a o tom to je. A potom se můžeme bavit dál, protože my vyznáváme naše slovanské tradice a chceme je zachovat. Chceme, nic jiného nechceme, jenom je zachovat. Jenom je zachovat. Ať nám nechají krávy, ať nám nechají bejky, ať nám nechají prasata, husy, kachny, všechno, ať nám to nechají a budeme v klidu. Mm-hmm. Děkuju, dobrou noc. Děkujeme taky. Marčík, a opravdu věřme v sílu našeho národa, který byl neprávně rozdělen. Neprávně. Ano, našich národů, tak to. Ano. Ano, já vám děkuji. Dobrou noc všem děkuji. Bratům a sestrám a držme se. Zvítězíme. Děkujeme Pepičku za zavolání. Teraz můžem troška doplnit, že já se naozaj nacházím u našich bratov, co momentálně v Moskvě, myslím, že se na mě nenahněváte, když to prezradím. Určitě, už jste to jednou řekl, v pořádku. 24 minut před koncem relácie. Ale právě můžem povedať zo pár detailov, že keď se pán začal hovoriť o tých Slovanov, ano, my všetci jsme Slovania, tak jako Češi, Slováci, náš najsilnější a najstarší brat je právě Rusko a medzi ne patria všetci, dokonca Ukrajinci, Poliaci, Srbi, Chorváti, Slovinci, Bulhari, prostě všetci Slovania. A já jsem sa zúčastnil kongresu patriotov v Minsku, teraz bude na budúci rok kongres Slovanov a chceli by sme ho urobiť na Slovensku, takže budú vítaní zástupcovia tých strán, ktorí si vážia toho, že sú Češi a Slovania, tak jak to povedal tento pán, ktorý teraz telefonoval, za čo mu ďakujem, že verím, že nás je veľmi veľa, nie len v Čechách a na Slovensku, ale o Rusku ani nehovoriac, alebo o Ukrajine, alebo aj tam sú Slovania, ktorí nechcú bojovať a sú nutení bojovať. Takisto nesmieme opomenúť Bielorusov. Poliaci majú takisto stranu Jednota Slovan, Jednotní Slovania. Takisto ju majú Srbi. Takisto sa nachádza taká strana v Bulharsku. Takže myslí sa na to, len musíme o tom viac hovoriť. Musíme všetko preto robiť, aby sme rozširovali to povedomie Slovanov. Predsa nás nemôžu byť po hlave nejakí posraní anglosasi spolu s tak malým národom, aj keď sú všade zelené ženy, ako sú, ako to nazvať zase, nechcem útočiť na nich. Vytrpali si dosť druhej svetovej vojne, ale to, čo robia napríklad v pásme Gazy, tak to sa mi vôbec nepáči. A nepáči sa to, myslím. Ano. Málo komu na svete sa to páči. To, čo sa robia. Samozrejme. Odzývajú. My nic nemáme takže proti Židům, ale ten poriadok s takýmito zločincami, ktorí vlastně jsou vojnoštváči, přesně tak, ano. Rozputávajú vojny mezi nami a speciálně jsou zameraní teraz hlavně na Slovanov, lebo my jsme ta rasa, která vždy hovorila pravdu. Já nechcem sa povyšovať nad žiadnu inú rasu, ale hovorím, že my Slovania jsme vždy boli za tradičnú rodinu. My sme boli veľmi pracovití, my sme boli veľmi úcenliví a vzdelaní, máme kopu vedcov. Vidíte, čo dosiahli naši ruskí bratia vo vesmíre. A tak by som mohol povedať kohokoľvek, Nikola Tesla a ďalší. Proste my máme vedcov, múdrych, vynálezcov a ľudí, ktorí nikdy nedobíjali žiadne. My sme predsa nekolonizovali žiadnu krajinu. Ano. My sme si vždy chránili len svoje územie. Ale vždy niekto do nás rýpal, vždy nám niekto chcel zobrať buď slobodu, alebo nám chcel zobrať naše bohatstva, čo máme v zemi, alebo
potraviny alebo prírodu alebo proste vodu. Vždy nás niekto chcel niečo už obračiť, ale musia si uvedomiť, že vždy narazí kosa na kameň, preto lebo my sme silní. Môžu do nás brniť, môžu nám robiť zle. Ale keď sa nahneváme, tak to vieme parádne roztočiť a tak, jak nikdy NATO a Spojené štáty s nacistami z Ukrajiny neporazia Rusko, tak si myslím, že ani Slovanom sa im nepodarí postaviť proti sebe, aby sme sa vzájomne vraždili a zabíjali. Ano. Nie. Áno, oni se snaží vlastně nám vnutit určitý šovinismus, nebo když se podíváme třeba na Polsko, které má takový ambivalentní vztah k Rusům, tak já bych řekla, že právě to, že my tady jako Slované nejsme šovinisté a nemáme hegemonistické sklony. Pakliže ta země takovéhle sklony má, a já teda bohužel musím, když se podíváme do historie, tak třeba o Polsku se můžu zmínit, že ty hegemonistické vlastně ty vlastnosti a cíle tam jsou. Ale myslím, že většina národa Poláků si přeje mír a přátelství mezi dalšími národy. My prostě v sobě nemáme to povyšování se nad ostatní a ono je to takové, vlastně ono je to i zneužitelné, protože ve své, jak bych to řekla, dobré vůli můžeme občas, nebo se stává, že vlastně jsme zneužiti. Takže i tohle ale si musíme uvědomit všechno a být hrdí na sebe. Já bych jenom řekl, že samozřejmě jsou lidi na celém světě, kteří nechtějí prostě nějakou válku a tyhle ty věci. A jsou samozřejmě třeba i v USA a tak dále. A já mám dokonce pocit, že tady my speciálně v České republice jsme, ta generace taková vymytá, protože i třeba na tom západě vědí o těch vlastně nástrahách toho bezbřehého kapitalismu. Já mluvím o kapitalismu, já nemluvím o tržním hospodářství, ale prostě mají toho dost a tahle ta sluníčková generace, co tady vyrostla, co dostala všechno zadarmo, vysokorychlostní internet, mobily, všechno, to prostě oni to dostali od rodičů, který v potu tváře po revoluci prostě tady zakládali firmy, aby ty svoje dětičky zabezpečili a oni si prostě mysleli, že když prostě jsou takhle mladí, že budou vlastně dostávat takhle všechno, nic z ničeho si nemusí vážit a takhle to prostě funguje. Oni opravdu žijí v tom snu, že ty elitáři prostě myslí na jejich dobro. Jo, teď přece, jak to tam razil Karel Schwarzenberg tu větu, pomůžeme si každý sám a pomůžeme se tím navzájem. To je přesně bezbřehej individualismus a zprostěrna, jo, tohleto. Mm-hmm. Co razí vlastně ty globalisti a co razil vlastně tímhletím heslem i ten Karel Schwarzenberg. Ano, to je právě o tom atomizování. Já jsem to povedala, že aby jsme se nebali umírat. Naša prezidentka, to jsou prostě také výroky, které si třeba zapamětat a raz. No, Schwarzenbergovi se to už nedá počítat, ale Zuzanke určitě ano, Hufnice. Ano, to jsou právě ti dosazení, dovežení sem, kteří se tvářili, a kromě tak těch mladších, ale třeba u pana Schwarzenberga, že to byl tak velice přátelský a snažil se, aby nebylo rozpoznáno, že mu jde pouze o majetky a že chce navrácení toho, na co vlastně neměl ani nárok podle Benešových dekretů. Takže vždycky ten majetek, ta hmyžnost, ta nenažranost, to ano, dá se říct, to formuje strašně tu společnost. Dá se říct, že ten člověk měl nějakou inteligenci, zatímco náš prezident Záchod prostě nemá inteligenci. Ten prostě tak jako chodí, sice se usmívá, ale vidíme ten jeho šklep, jo, že on prostě ty lidi nemá rád. Jo, to je jenom to, co on... To je egoista jak hrom. No. A spolu s pošťačkou ministerkou obrany. Černochová, ano. Černochová, ano. Keď som sa dozvedel, že to bola vlastne aktívna, skvelá pošťačka, tým nechcem samozrejme uraziť pošťakov, ale asi dobre vozíte informácie z
USA, do Čech a Afrikazy, takže ostala verná tej svojej profesii. Áno. A taky je veľa, teda samozrejme aj u vás, aj u nás. A mnohí doslovne blbí sa uplatnili vo vysokých štátnych funkciách a potom tak aj vyzerajú tieto naše republiky a tak ich diletantská práca nás stále priváža do vysokého, hlbokého úpadku. Toto ano, sa mi nepáči. Ano. Vy jste zmínil Spojené státy americké a já tady mám další téma. Volby v USA a obavy globalistů, že zvítězí Donald Trump, který je prezentován jako elitář. Jak se na to díváte? Já přitom výraz elitář se musím usmívat, lebo kdo mohl být větší elitář jako Hillary Clintonová alebo Obama alebo další, ale Spojené štáty americké sú takisto rozdelené na dva tábory, ako aj my tu v Európe, v jednotlivých krajinách. Sú tam, mám tam spustu priateľov, ktorí kedysi emigrovali a nie sú tam krátkodobo, sú tam 30 rokov alebo viac. A tí nielenže pozerajú na našu Európu, Slovensko a Čechy a fandia nám, ale ich zaujímajú aj ich názory. A oni hovoria, že tí republikáni majú také isté názory, ako máme my. Oni bojujú proti imigrácii, oni bojujú proti LGBTI, oni bojujú proti ekonomickej kríze, proti ekológii nezmyselnej, proti zotročovaniu ľudí, vyzbrojovaniu sveta, vedeniu válek. Oni toľko miliard, čo nasrkali do Európy, kde si som čítal štatistiku, že za to, čo dali, investovali do vojny na Ukrajine, Spojené štáty americké, mohli postaviť každému bezdomovcovi dom. A bola by vyriešená bezdomovská situácia v Spojených štátoch amerických. Tak viete si predstaviť, aké miliardy sú to, čo už boli dané, lenže viete, oni to pre seba dobre vyhodnocujú. Oni požičajú Ukrajine peniaze, potom za tie peniaze Ukrajina si nakúpi ich zbrane, s ktorými dajú Ukrajincom do ruky zabíjať Rusov a vzájomne sa zabíjať. A potom, ešte keď sa vyhubia, tak tým, že Ukrajina nebude mať s tým splácať tie dlhy obrovské, tak si BlackRock si bere svoju pôdu, teda ukrajinskú pôdu, ktorú už berie za svoju, a za chvíľu im bude patriť ešte aj celá Ukrajina, ešte aj zarobili a ešte aj vyknožili teda Slovanov. Ale tak, i Česká republika, pretože my, teda respektíve Fiala, sa zavázal k tomu, že garantujeme tyto dluhy. Takže ešte mají kam šáhnúť sem. To je chore, oni môžu kdekoľvek šáhnúť. A čo tak pána Fialu sa spýtať, a čo robí pre český národ? Nic. V čom sa zlepšila ich životná úroveň? Zdravotníctvo. Vy máte ešte o troška lepšie zdravotníctvo ako my, no my sme už totálne na dne. A teraz už to nehovorím, takže je, chvála Bohu, prišiel Robert Fico. Robert Fico tu bol tiež 3 volebné obdobia, teraz je 4. Ano. Teraz ja, keď si to tak pozeráme, kto nás vlastne spasí, kto nás zachráni? Čo musíme urobiť preto, aby sa to vrátilo do tých čias, keď sme vstupovali do Európskej únie a keď sme si odštrngali dnešnou revolúciou, sme si odštrngali takzvanú slobodu. My sme si neodštrngali slobodu, ale otroctvo. Zníženie životnej úrovne, my sme si odštrngali v podstate spokojný, kľudný, stabilný život, v ktorom bolo fungujúce zdravotníctvo, fungujúce školstvo. Skúste sa dnes pozrieť na materiály učiva, ktorých sa učia naše deti a vnúčata. To je živá katastrofa. Ja bych toto vstúpil. Toto nezastaví, tak viete, čo budeme mať za chvíľu. Budeme mať miesto našich vnúkov, nechcem to vysloviť, ale oveľa hlúpejšie deti, ako boli pred 50 rokmi, a to je čo povedať, lebo tu je pokrok nejaký. Ale detka si už nevedia ani vypočítať 8x7, alebo nedaj Bože veľkú násobilku, nevedia hovoriť históriu z pamäti, nevedia
to, co jsme mi věděli, hlavné město Nikaraguji, tak od dneska, no zkuste se spýtat některého žiaka základné školy, některé také otázky, které my dodnes víme. Mm-hmm. Já bych jenom... Zjistíte, v jakom hroznom stave se nacházejí naše republiky, Evropa a svět. Mm-hmm. Pane Marčeku, já bych jenom doplnil, že samozřejmě ten minulý režim, který tam byl, tak potřeboval samozřejmě nějaké změny pozitivní, ale byl problém ten, že když byla takzvaná ta změna, někdo tomu říká revoluce, někdo to, tak už si potom ti lidé v rámci teda té euforie už nepohlídali, kdo tam vlastně vládne, ano. A neřeklo se dobře, budou se dělat změny, udělají se tyhle ty změny, tohle chceme a tohle nechceme. Protože spousta lidí začalo podnikat, prostě chtěli se mít lépe, protože samozřejmě spousta lidí neměla ty možnosti, takže vlastně v rámci té práce nesledovali tolik tu politiku, říkali si, no oni jsou to ty disidenti, oni to s náma všichni myslí strašně moc dobře. Ale bohužel pak se to překlopilo do toho, že vlastně spousta těch, kteří vládli, tak vlastně chtěli mít jenom z toho biznis a dokonce za cenu toho, že tu naši republiku, to znamená Českou republiku a Slovenskou republiku prostě zotročili a vyprodali zahraničnímu kapitálu. Ale hlavně to bylo zneužitý, celá tady ta situace. My jsme si svojím způsobem všetci na vině, neustražili jsme si politikou, který kradli vo velkom, který predávali naše majetky, myslím, jako štátné majetky, ano. Za bakatel. Slovná, alebo že Košice boli predané za štvrtinovú cenu. A kto sa podelil o ten zvyšok peňazí? Kupujúci a politici. A všetci kradli vtedy. Pamätáte si tú eufóriu, podnikatelia, neodvádzali dane. Každý niekto v menšom, niekto v väčšom. Kto na to doplatil alebo nekradol, to boli tí poctiví robotníci vo fabrike, polnohospodári, alebo proste ľudia, ktorí vykonávali prácu za plácu, ale ostatní všetci jsme se podělili na tom, že jsme rozkradli svou republiku. Ale tady se nezarazily spekulace. No tady, ano, to byl ten největší problém. Nebo trestané, alebo byli potrestaní len ty, kteří jim byli nepohodlní. Ale tak to je dodnes. Tím, že Západ byl před nami 20 rokov, tak ten Západ má už nějaké tie metody, ako to udržať v norme. Ale vidíte, že aj tam to padá. Tam vstupom európskych krajín do Európskej únie ide život na úroveň všetkých krajín dole. Aj keď teda je rozdielný dôchodok v Nemecku, rozdielný v Čechách a rozdielný na Slovensku. Ale nikomu nie je lepšie, ako bolo pred 30 rokmi. Tak, Okrem tej úzkej skupine oligarchov, ktorí sú bohatší, ako boli predtým bohatí, a stredná vrstva zmizla, lebo sú ožobračili. Hmm. Přesně tak, tady je snaha ožebračit lidi, zlikvidovat střední vrstvu. Já myslím, že spousta lidí, kteří začali podnikat, byli to takový ty obchodníci a tak dále, kteří dělali od nevidím do nevidím, tak když se podíváme, jak dopadli, tak většinou špatně, protože ty podmínky tady byly vytvořené tak, aby vlastně... aby došlo ke schudnutí obyvatelstva. A jen málo kdo dokáže v současné době opravdu efektivně fungovat anebo založit nové firmy. Co teda se tady u nás ale hodně rozšířilo a co se tady podporuje, tak právě je to vlastně to ukrajinské podnikání. Tady Češi končí, mnoho firm zkrachovalo, ale v podstatě velice se to tady rozšiřuje, ukrajinské firmy a tak dále, protože ten kapitál, to je zajímavé, teď podívejme se, kdo utíkal z Ukrajiny s kufry plnými peněz. A takové případy byly taky. Takže oni... Prahy, já tak plný penězí a penězí možno z našich požiček, které jsme jim dávali a podpory, ano. Humanitárné a jakékoliv jiné podpory. A títo ľudia dnes vyškolení všetkými systémami, americkými, ich zlodejskými, mafiánskými a ešte s veľkými skúsenostiami z
konfliktu na Ukrajine, z vojny na Ukrajine. Tí ľudia, mňa mnohí priatelia varovali, že opatrne na reči, lebo už dnes ani na Slovensku, ani v Čechách nie si v bezpečí. Je tu kopu ľudí z konfliktu ozbrojených, ktorí nemajú problém komukoľvek siahnuť na život. Tak som to povedal veľmi slušne. A tam, kde som, tam sa o tom teda špeciálne hovorí, že dokedy si necháme takto šliapať na hlavu. Mm-hmm. Dokedy si necháme kaziť ekonomiku, dokedy necháme obľúvať, ohrozovujeme svoje ženy a deti. Mm-hmm. Preto však tí imigranti, ešte u nás to nie je také zle ako u vás, je to oveľa horšie. Ale pozrite si, čo je v Nemecku, Francúzsku, Holandsku, Belgicku, čo robia tí imigranti. Ano. To je strašné. Ano, tak oni počítají s tím, že budou na dávkách, neříkám, že všichni, že by byli ekonomičtí emigranti, ale mnoho jich tak je a tady se vůbec nezkoumají majetkové poměry těch jednotlivých lidí, kteří dostávají dávky a hlavně tady dochází k pozitivní diskriminaci ukrajinských vlastně občanů nebo přichodších z Ukrajiny. Tady nemusí chodit s autem na technické kontroly a tak dále. Všichni vlastně kolem nich chodí po špičkách a to je takové zneužívání, které mnohdy vede až k tomu, že oni se dívají vlastně na svoje živitele pohrdlivě. Já bych jenom doplnil, tady bude teďka, jestli můžu, ta Jurečkova superdávka, to bude všem platit pro naše občany, ne pro ty nově příchozí, že jo, zřejmě asi. Takže tam to bude tak, že když prostě matka bude žádat, já nevím, o příspěvek na děti a tak dále, ale tak když bude mít více jak 200 tisíc prostě domácnosti, tak toho nedostane. Kritéria nějaká musí být. Ano, ale prostě by to přijde. Teď je to nastavené tak, aby co nejméně lidí vlastně na ty dávky dosáhlo. Jo. Takže asi takhle. Ano, je to logické. Ale ještě jednu věc bych tomu chtěl připomenout, že tie Ukrajinci už boli tak prešpekulovaní, že oni prišli, chvíľku bývali v Čechách, zobrali si dávku, o chvíľu tú podporu, o chvíľu prešli do Nemecka, tam si zobrali. Potom sa vrátili cez Rakúsko, tam si zobrali. Proste oni vedeli urobiť taký okruh a zneužiť tie sociálne systémy na úkor našich ľudí, občanov, či to sú to dôchodcovia, alebo matky s deťmi, alebo sociálny systém. Mm-hmm. A toto je tá tragédia. Nikto to nekontroloval. Keď sem prídu emigranti z Afriky alebo z arabských krajín, kto kontroluje ich zdravotný stav? Koľko chorôb sem doviedli? Koľko chorôb doviedli Ukrajinci do Slovenska na Slovensku a do Čech? To sú hrozné čísla. To sa nedozvíme. Áno, lebo to je utajované. Ale tam sú ťažké pohlavné choroby, ktoré Ukrajinci nosia, či sú to chlapi alebo ženy. Ale to len hovorím o jednom druhu choroby. A to nehovorím o ďalších. No, je to pravda, že i tak jako ta kultura, byť je nám podobná, tak není úplně totožná a skutečně tady jsou takové problémy, tady třeba se rodí děti za úplatu, de facto se prodávají. Vím, že z Ukrajiny se přišly těhotné ženy, které už měly domluvené rodiče a tady vlastně ten systém jim, i když tady byl přísný, tak de facto jim to umožňuje. Jsou ty parametry, jsou tak nastavené, že je to možné, takže to je obchod s dětmi. Je to tak. No a ještě, aby som nehovoril o ukrajinských chorobách, koľko a aké ťažké choroby priviezli práve z Afriky a z tých arabských krajín. To je ešte horšie. A teraz si predstavte, že keby tohoto všetkého nebolo, jeden americký ekonom vypočítal, že európske krajiny by boli ďaleko lepšie na tom v sociálnom systéme, keby sme neprimali tých utečencov a keby sme nepomáhali Ukrajine. Mm-hmm. Tak, my budeme pomalu končit. Nemali otvorené hranice.
Pane Marčeku, my jsme se dostali na konec dnešního pořadu, protože budeme přesně v 21 předávat vysílání. Takže já se vám chtěla velice poděkovat za dnešní pořad a doufám a zeptám se, jestli někdy zase u nás vystoupíte, jestli vás mohu oslovit, abychom pokračovali v tom dialogu, nebo počkej, musíme končit už. Já vám děkuji za pozvání, ano, kdykoliv, moje odpověď a pozdravím divák. Děkujeme, vážení diváci. Dobrou noc vám přeji. Tak, nejsme ještě televize, hezký večer a děkujeme.